Ja som volala do Terchovej. Áno. Ja som volala do Terchovej, lebo tu mal auto, ja som nevedela, ja som išla kubor vysypať do rieky. A on akurát, ja vravím, no už asi je preč, chvála Bohu, išiel. Tak a ja som pomaly išla, naraz už otvára bránu našu a takto prišiel do toho auta, takto urobil s takú tmavú pištoľu, že takto na mňa, ja som ostala a išla som teda to vysypať a išla som domov, nikomu som nič nevravela. Vravím normálne, že toto nie je normálne toto robiť, ja už mám nervy. Takže jednalo sa o Adriana Mila, Áno. to, čo ste boli. Táto, aby ste povedali. Už nemáme dôveru, bol tu padárec, vy ste to boli, ja som osobne nevedel ani vás. Povedali, že Kysuca sú malé ryby, že ich nemôžu Milo to riešiť. Už v minulosti je nahlásené Kysuci, ja som nahlásil, že sa mi starý Milo vyrážal so zbraňou. Máte zadokumentované, je tu čo nám strinže po dome, viacej razy, takže my už čakáme na to najhoršie. My už nemáme dôveru, nehývajte sa vám, dali sme tu na generálnu prokurátoru, nech ona koná, aby ste vedeli o toľko. My sme to poslali mailom. Dneska ste oznamovali, Áno. že sa vám Adrian Milovi... Nie, manželka ukázal zbraň, rozumiete ma, bola rozšušená. A tak to urobil, sa to skolo a ja vravím to na mňa. To u vás budilo dôvodnú obavu A o život, áno. A my sme prišli preveriť to, či sa to zakladá na pravde. Áno, sa zakladá na pravde. Bude stiahnutý výjazd inšpekčnej služby. Podívajte sa, pani. Tuto máme druhé svetlo, čo na rohu, neviem, tu bol ten kolega, čo tu máme natočeného. Za bielého dňa nám strieľal do lampy, sme boli v kuchyne, takže čakáme na horšie. To, čo ste volali do Terchovej, je fakt. Áno, sa to napravde. Dobre, ešte ja som potom, manželka sa bála, ja som prišiel z bránu za druhý raz, tak som išiel ja a ja boli na balkóne, som aj nevyhľadal ešte sa s nikomu so zbraňou a išiel som preč. A on chodí, podívajte sa, chodí všetko teraz, aby mu pomáhali, všetko zazústava. Od roku 2007 na v Svedeckiej výpovedi ja som bol odsúdený ja. Všetko, čo sú začne to dosť. Dobre, počúvajte ma chvíľku. Pokiaľ teda tie informácie, ktoré boli povedané v tom telefóne tomu riaditeľovi o Terchova, budeme sťahovať výjazd inšpekčnej služby. Za to na pravde. Dobre, nakoľko sa jedná o aktívneho policajta, hliadka o OPZ Kysucké Nové Mesto ostane tu na zabezpečenie verejného poriadku, našho života a zdravia, dobre? Áno. Podívajte sa, 13. maja mne spôsobil zranenie na oči, keď som úplne rešpektoval rozsudky. Chytil a použil kaser. Ešte Milová ho navádzala, že daj nastrikaj mu ešte dať. Pani Čavedová, všetky tie veci, ktoré teda hovoríte teraz, sú určite oznámené či v Kysuckom Novom Meste, či na generálnom prokurátor. Áno. Presne. My riešime to, čo sa oznámili teraz. Budeme stiahovať výjazd inšpekčnej služby, ktorý si vec prevezme, nakoľko oni sú vecne príslušní. Lebo ja som to zverejňujem na Facebooku všetko, čo sa deje. Hliadka môže ostať pri vás na zabezpečenie zdravia a života. Nech sú vonku, môžu čakať, rozumiete ma. My máme pod kamerami, keby čo došlo, všetko sú vyzrozumení. Keď nebudeme nažive, tak má palce on v tom. No. Však pán Čavajda, teraz vám hovorím, že ideme stiahnuť výjazd inšpekčnej služby, ktorý vec bude realizovať. Na zabezpečenie života a zdravia ostane na mieste hliadka Kysuckého Nového Mesta, ktorý bude prítomná. Dobre, áno, ďakujeme pekne. Dobre, ďakujeme, no, dovidenia. Poďme, ideme za vnútr, no, poďme, no, ďakujeme. Ja to musím riešiť.